máš problémy? Nechce sa mi zdôveriť? Tú žensku nič nezastaví. Ani netuší, akú radosť mi spôsobila, že nemusím robiť zo seba pajáca. Na tento okamih som čakal niekoľko rokov. Konečne to vyšlo. Ale čo teraz s ňou? Pozerá na mňa sústrastne dobre, že sa nerozpače. Musím niečo podniknúť. Ďakujem, nič mi nie je. V poriadku, Filip. Na budúci rok ti to opäť vyjde. Neboj. Spolu to dokážeme. Ak by si mal náhodou niečo na srdci, vieš, nemá nádiť. Teraz choď domov. Oddychni si. Vyzeráš veľmi unavene. Dovidenia a už má diet. Konečne sloboda. Dlho očakávaná sloboda. Mám jedno popoludne iba pre seba. Ešte musím niečo porobiť s baletom a klavírom. No všetko bude, ako má byť. Pred domom stretnem Emila. Ide si zakopať s Ľubom a Norom na susedné ihrisko. Emil, počkaj ma, idem s tebou, zakričím. Filip, ty nemáš dnes dramatický? Už som skončil. Podarilo sa mi zbaviť sa tej starej otravy. Dúfam, že natrvalo. Odpovedám s radosťou v hlase. A čo na to vaši? Nedá pokoj Emil s hlúpymi otázkami. Budú sa s tým musieť zmieriť. Pohnime, určite už začali bez nás. Snaží sa Emila urýchliť. Niekedy je ako pripečený. Jeho hlúpe otázky nemajú konca kraja. Ja sa neviem dočkať, kedy si zakúpem a on iba zdržiava premalu. A keď si s tým prestal, nemohol by som tam chodiť ja? Táto je asi najhlúpejšia otázka, akú kedy vypustil z úst. Ti preskakuje, alebo čo? Emil, ty nie si kompletný. Konečne sa mi podarilo od učky vypadnúť, aby som s tebou mohol hrávať po obede futbal. A ty sa mu spýtaš takú hlúposť? Poďme už. Zavolím, ale Emil ostane stáť. Po trápnej minúte ticha sa konečne pohne a ticho kráča s novou futbalkou. O chvíľu opäť zastane a položím ďalšiu predvoblú otázku. A čo Vale? Emil, pohni kostrou a poď už. Nebudú na nás čakať. Ale Emil vôbec nevyzerá, že by chcel sebou pohnúť. Čo má byť s baletom? Ani tam už viac nebudeš chodiť. Nedá sa odbiť. Keď chceme stihnúť futbal, budem mu musieť odpovedať tie jeho otázky, aby dal pokoj. Dobre, dávam ti chvíľku na otázky. Ale potom bežíme, jasné? Emil prikývne a konečne sa mu na tvári objaví úsmev. Niekedy je horší ako blcha, ale ako kamarát je fajn. Budeš chodiť na balet? Vráti sa Emil k pôvodnej otázke. Pevne verím, že to dlho nepotrvá a vypečiem s nimi, ako dnes s účkou. A ako to chceš urobiť, Filip? Neviem ešte. Doteraz som sa zaoberal likvidáciou dramatického. Možno sa začne prežierať. Na čo by im bol tučný baleťák? Nezdržím sa smiechu. A nemohol by som tam chodiť namiesto teba? Tebe už načisto praská? Najprv dramatický, teraz balet. Nechcel by si náhodou ísť za mňa aj na klavír? Pýtal sa Emila, ktorý bol zjavne dnes o niečo dlhší na smrti. A mohol by som, Filip? Pýta sa natešene a pokračuje ďalej. Vždy som ti závidel, že tam môžeš chodiť. To vážne? Keď to nad tým premýšľam, nie je to najhorší nápad. Klavír si nechám, to nie
až také kozné, ale ostatné by šlo. Tvárim sa vážne, ale ide ma roztrhnúť od smiechu pri pohľade na rozžiareného anjela. Postav sa na špičky. Či si vôbec hodný na balet? Emil sa poslušne postaví na špičky a stojí rovno ako svieca. Takto som videl stáť iba môjho učiteľa. Bol som presvedčený, že normálny človek niečo takého nie je schopný. Koniec koncov, Emil nie je dvakrát normálny. Dobre, celkom ti to ide. Dobre, celkom ti to ide. Uznanlivo zhodnotím jeho výkon. Ale čo za to? Akože čo za to? Ja ti pustím balet, ako bonus pridám dramatický. Je logické, že sa pýtam, čo z toho budem mať ja. Emil sa zamyslí a zrazu padne na futbalku, čo mu sestra prinesla z Barcelony. Nemá chybu. Bude ti stačiť? Opýta sa, ukáže na loptu a posledný krát po nej kopne. Môže byť. To by bola náhoda za dramaticky. Odpoviem a pre istotu, aby si to jemu nerozmyslel, loptu si jednou nohou poistím. Dramaticky mal byť bonus, nie? Namieta Emil. Aj za bonusy sa platí. Taký je život. Pokračujem podľa plánu. Emil si uvedomuje, že mi musí vyhovieť. Rodičia by mu nikdy nedovolili chodiť na balet. Otec chce z neho mať Pelého. Čo za balet? Čo za balet? Opýta sa a netrpezlivo pritom klopká nohou. Vždy to robí, keď je nervózny. Tvoju pozíciu útočníka a mlčanlivosť pred mojimi rodičmi. Odpoviem a čakám na jeho reakciu. Na moje prekvapenie, Emil vyskočí od radosti 2 metre, objíme ma a uteká preč. Cvok. Čistý cvok ten Emil. Vezmem loptu a idem si radšej zakopať, aby som sa náhodou od neho nenakazil.